Vážený pán primátor, milí pedagógovia, ctení hostia. Pri pohľade na našu školu je ťažké uveriť, že uplynulo už 55 rokov po okamihu, keď sa jej brány otvorili po prvýkrát. Dnes sú jediným svedectvom o jej bohatej histórii spomienky učiteľov, zápisy v kronike, čierno-biele fotografie. Je však nesporné, že jednotka za ten čas sa stala neoddeliteľnou súčasťou mnohých životov. Dnešná slávnosť je nielen skvelá príležitosť zaspomínať si, ale aj zhodnotiť, čo sa udialo a zmenilo v posledných rokoch. Dovolím si tvrdiť, že postupne budujeme povesť modernej školy, známe nielen v našom okolí. Zapojili sme sa do národného projektu, ktorý pomáha žiakom nasmerovať ich ďalšie kroky v voľbe správneho štúdia, vďaka ktorému boli na našej škole vybudované 3 odborné učebne, ako už ste videli v prezentácii, techniku, fyziku, biológiu s chémiou. Našim žiakom tak dokážeme zabezpečiť kvalitnú a názornú výučbu. Deti namiesto teórie majú možnosť sami skúmať, bádať a objavovať. Pedagógovia na jednotlivých predmetoch využívajú inovatívne vyučovacie metódy, spomedzi ktorých by som chcel vyzdvihnúť predovšetkú metódu CRIL. Na Slovensku je len niekoľko škôl, ktoré sa môžu pochváliť, že úspešne uplatňujú vo vyučovaní. Naši žiaci vďaka tomu na hodinách prepájajú získané vedomosti s komunikáciou v anglickom jazyku. Vedieme ich k tomu, aby sa naučili pracovať s informáciami, samostatne uvažovať, diskutovať a prejaviť svoje schopnosti. Samozrejme, že deti sa počas celého školského roku zapájajú do mnohých zaujímavých aktivít, projektov, súťaží a vystupujú na rôznych spoločenských podujatiach. Nepopieram, že náš školský vzdelávací program je náročný. A to nielen v triedách s rozšíreným vyučovaním matematiky a prírodovedných predmetov. Žiaci však majú vytvorené také podmienky, aby ho úspešne zvládli. Verím, že našu školu na konci 9. ročníka opúšťajú žiaci, ktorí majú všetky potrebné zručnosti, ktoré ocenia v ďalšom štúdiu aj v budúcom živote. Ale vedomosti zďaleka nie sú to jediné, čo naša škola žiakom poskytuje. Veľký význam má nepochybne príjemná a priateľská atmosféra. Naši pedagógovia sú nielen skvelí odborníci, ale do každodennej práce vkladajú aj kus svojho srdca. Aj vďaka tomu deti v škole prežívajú neopakovateľné príjemy. Verím, že všetkým našim absolventom zostáva jednotka v pamäti ako nezabudnuteľné miesto, ako také nezmazateľné tetovanie na srdce. Som hrdý na to, aký pokrok sme v ostatných rokoch dosiahli. Uvedom si však, že skvelé výsledky a nespočetné úspechy by neboli možné bez vzájomnej spolupráce. Pri tejto príležitosti by som vám preto chcel poďakovať hlavne zriaďovateľovi za podporu a vytvorenie nadštandardných pracovných podmienok. Vďaka patria riaditeľom, ktorí našu školu viedli v predchádzajúcich obdobiach. Najťažšie je však nájsť slová, ktorými by som ocenil prácu pedagógov. Milí kolegovia, chcel by som vám vyjadriť hlbokú úctu, uznanie a vďaku. Vykonávať učiteľské povolanie je v súčasnosti nesmierne náročné, ale vy nestrácate elán a trpezlivosť, pracujete svedomito, obetavo a hlavne s láskou. Vážim si samozrejme aj prácu nepedagogických zamestnancov, ktorí sa starajú o bezproblémový chod školy. A na záver by som chcel poďakovať aj vám, rodičia, za to, že nám každý deň zverujete svoje radosti. A vďaka vám budova školy denne požíva detským smiechom a naša jednotka napriek plynúcemu času ostáva stále mladá. Nie je to zázrak? Možno áno, ale denne sa na ňom podieľame my všetci. Ďakujem. Vážený pán riaditeľ, vážení členovia rady školy, milí učitelia, zamestnanci školy, milí žiaci, vážení hostia. Ako primátor mesta, v ktorom fungujú 4 základné školy, z ktorých 3 zriaďuje naša samospráva,
Mám veľkú radosť z toho, že jedna z nich dnes oslavuje také vysoké výročie. Základná škola na ulici doktora Jánskeho, predtým prvá ZŠ a ešte predtým prvá ZDŠ, má 55 rokov. Keď toto jubileum oslavuje človek, zvykne sa pozrieť späť a hodnotiť, čo v živote dosiahol, čo sa mu vydarilo, alebo naopak, čo by urobil lepšie. Takýto milník má teda vo svojom živote aj žiarská jednotka. Za 5 dekád prešli jej lavicami tisíce žiakov. Vystriedali sa tu desiatky učiteľov, mnohí z vás, ktorí sedíte v hľadisku, ste absolventmi tejto školy. Napriek tomu, že je to naša najstaršia škola, ako senior sa určite nespráva. Naopak, je tu zreteľná dynamika, rozvoj, neustále inovácie a chuť na sebe pracovať. Ako príklad spomeniem 2 veľké projekty, ktorými sa naša škola preslávila aj za hranicami Žiaru nad Hronom. Či už to bolo vytvorenie moderných odborných učebníc, alebo projekt Škola bez tried, keď ste boli vôbec prvou školou na Slovensku, ktorá sa zbavila starých tabúľ a tried. Zaujímavé je aj sledovať prístup k žiakom, napríklad pri tzv. Projektovom vyučovaní, kedy deti majú šancu učiť sa tvorením, praxou a poznávaním. Taktiež by som vyzdvihol vaše aktivity v oblasti jazykového vzdelávania, aktivity súvisiace so zelenou školou a aj zaujímavé mimoškolské aktivity, na ktoré tak povediac zvykáte aj širokú žiarsku verejnosť. Napríklad veľmi obľúbené valenie lekvárov. Preto sa ako primátor mesta chcem poďakovať za prácu všetkým učiteľom, ktorí sa podieľajú a podieľali na vzdelávaní a výchove našich detí, všetkým vychovávateľom, ktorí sa starajú o rozvoj talentu, zručnosti a záujmov žiarských detí, tímom pracovníkov školských jedální a všetkým zamestnancom školy, ktorí sa starajú o jej bezproblémový chod. Samozrejme ďakujem riaditeľovi Marekovi Balážovi a jeho zástupkyniam za vedenie a správu jednotky a za neustálu chuť hľadať nové príležitosti a nápady pre rozvoj školy. Rovnako ďakujem aj všetkým bývalým riaditeľom našej jednotky. Pri tejto slávnostnej príležitosti vám všetkým želám veľa chuti do práce, množstvo dobrých nápadov, ktoré budú prínosom pre vašich žiakov a zároveň vám budú spríjemňovať a zlepšovať vašu prácu, veľa skvelých žiakov, ktorí budú šíriť dobré meno školy aj po ukončení základnej školskej dochádzky. Všetko najlepšie. Dovolte mi, aby som tejto slávnostnej chvíli a ja z množstva spokojných rodičov zablahoželala jednotke tomuto výročiu. Isto so mnou budete súhlasiť, že vybrať školu pre naše deti nie je vôbec jednoduché, na základe čoho sa ale rozhodnúť. Niektorým rodičom záleží na vzdelávacom programe, niektorým na modernom technickom vybavení, niektorým rodičom na kvalitných pedagógov. Niektorým rodičom znova sa rozhodujú podľa toho, čo mi povedia ich známi. Ja konkrétne som sa rozhodla podľa toho, že som počula o skvelej pani učiteľke Snafrukovej. Aj na základe nej si moja dcéra vytvorila dobrý vzťah do škole. A podľa môjho názoru je dobré, aby si naše deti vytvárali dobrý vzťah v škole. Počas ostatných 7 rokov som sa presvedčila, že pedagógovia vychádzajú rodičom vždy v ústretí a sú ochotní pomôcť a poradiť. A chcela by som oceniť, že keď aj vznikol nejaký problém, tak vedenie školy bolo ochotné ho vždy riešiť. Jednotka má však okrem výborného učiteľského zboru aj množstvo ďalších predností. Škola sa neustále modernizuje a do vyučovania zavádza rôzne novinky.
Deti sa môžu rozvíjať v oblasti matematiky, prírodovedných predmetov, cudzích jazykov. Moja dcera má ale rada telesnú výchovu a jej triednym učiteľom je telocvikár pán učiteľ Štanga a vďaka nemu môže vlastne navštevovať rôzne športové aktivity mimo vyučovania. Možno teraz naše deti sa najviac tešia na prestávky. My rodičia však vieme, že o pár rokov aj sami ocenia všetko to, čo my si uvedomujeme už teraz. Vieme, že sú v dobrých rukách a že jednotka bola skvelá voľba. Zo srdca ďakujem a prajem jej ešte mnoho úspechov.